Kamaráti, priatelia, ahojte, všetkých vás opäť pozdravujem. Nachádzam sa na Salaši z Bojska, čo je úplne krásne miesto na vašu vysnívanú svadbu. A na tomto mieste ideme za chvíľočku ozvučovať slávnostný sobáš, kde si naši mladí povedia svoje veľké áno. Máme už pripravené baterkové ozvučenie, úplne super, bezkablová technológia. A je tu vlastne so mnou môj výborný kameraman Maťo Paluš. Pozdravujeme. A za chvíľočku máme krásny nástup na veľmi špeciálnu pesničku Uptown Funk, takže bude to taká veľmi veselá medzinárodná svadba Slovensko-Švajčiarska, že ideme na to. Pozdraví vás DJ Dušan a kamerán Maťo. Začína dnešná svadobica na Salaši z Bojska. Čaute. Aktuálne už po krásnom sobáši, nachádzame sa priamo v sále, kde prebieha voľná zábava a celá tá svadobná veselica na Salaši z Bojska. Ako môžete vidieť, celá sála je už pekne nasvietená, pripravená na svadobnú párty. Tu môže vidieť môj fotografa Radoslava Nociara, ktorý si pripravuje svoje svetlá a za chvíľočku nás čaká krásne privítanie, ktoré bude moderovať v slovensko-nemeckom jazyku, taká dvojkombinácia, celkom premiéra, veľmi sa na to teším, opráším svoju maturitu spred 7-8 rokov, takže máme sa naozaj na čo tešiť. Držte mi palce, pevne verím, že mi to vyjde na jednotku a v tejto chvíli začína sadovica. Pozdravujeme, ahoj! Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. By now you should have somehow realized what you got to do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Backbeat, your word is on the street that the fire in your heart is out. I'm sure you've heard it all before but you never really had a doubt. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. And all the roads we have to walk are winding, and all the lights that lead us there are blinding. There are many things that I would like to say to you, but I don't know how. Because maybe you're gonna be the one that saves me. A ste pripravení na váš prvý tanec? Poprosím vás, zatleskajme našim mladomážom. Grosse aplaus. A teraz začína prvý tanec našich mladomážom. Nech sa páči, tanečný parket je váš. We stood at your front door. You looked at me and said, baby, this rain changes everything. And my heart ran away from me. I was just coasting till we met. You remind me just how good it can get. To see you shine.
poprosím vás velikánsky aplaus! Tak to bol úžasný, nezabudnutelný, prvý novomanželský tanec! Na dnešný deň opäť zabezpečujem fotobúdku pre našich mladomáželov Simonu a Marcela, takže celovečerná fotobúdka v prevádzke, krásne drevené pozadie, pochopiteľne neomedzená tlač fotografií počas celého večera a samozrejme veľa žartovných rekvizít. Ideme na to, fotobúdka na celú svadbu. Pozdravujeme, ahojte.
poprvýkrát sa ťa pýtam. Vienok sňať alebo hlávku sňať? Hlávku sňať. Tata Pelona, včera bola moja, dnes je... A teraz s ňou zatoč! Zatoč s ňou! A teraz nevestu na ruky, nevestu na ruky! A toca! A teraz vyhodíme nevestu do ľudu! A super verpe! Ruky hore, ruky hore! A máme! A ešte pusu! Sehr gut!
prestíž, fantastíž. Tři, dva, jedna, ješ! It's all done, baby!